Tam niekde. Tam je zborenisko. Čo sa stalo? Inžinier Kovalský je mŕtvý. Zavraždili ho. Ja to nemôžem si toto tvrdiť. Prirodzene, že nemôžete. Doteraz ste tvrdili niečo iného. Vyštval mi dcéru, aby zaujali jej miesto. Volal si ma? Nechaj nás, Magda. Hneď prídem. Vaša dcera by to nevedela? Nie, moja manželka nič nevie. Nestaráme sa do cudzích vecí. Ja si prosím vysvetlenie, prečo je nutná moja účasť. Choď preč. Prečo si nevzali teba? Mária, Ty tu čakáš? nemáš mi čo povedať? Zase vyšetruješ? Čo hľadáš? Tu niekde čakal vrah. Kto to mohol urobiť? Ešte neviem. Ale dnes ti tú osobu ukážem.